Ahojte moji drahí priatelia a rybársky nadšenci, vítajte pri ďalšej prognóze klova, ktorá nám odhalí tajomstvá slovenských vôd na utorok 25. novembra 2025 roku. Dnešok bude, ako to už na konci novembra býva, tak trochu o prekvapeniach. Počasie nám síce pripraví malú výzvu, no skúsený rybár vie, že aj v takýchto podmienkach sa dá uchmatnúť kapitálny úlovok. Viete, prečo je práve tento deň ideálny na lov určitých druhov rýb? Prezradím vám to. Priatelia, poďme sa pozrieť na konkrétne taktiky. S klesajúcou teplotou a tlakom sa ryby sťahujú, ale niektoré druhy budú aj napriek tomu aktívne. Zubáč a šťuka, králi hlbín. V týchto dňoch budú dravce ako zubáč a šťuka vyhľadávať hlbšie partie, brázdené okraje korítok, prípadne potopené prekážky a konáre, kde nachádzajú úkryt a potenciálnu potravu. Po mojom dlhoročnom skúsenostiam odporúčam siahnuť po prívlači s pomaly vedenými gumenými nástrahami, ktoré imitujú chorú alebo zranenú rybku. Farby vyberajte skôr tlmené, hnedá, sivá, tmavozelená. Skvelá voľba bude aj mŕtva rybka na systéme, ktorú môžete nastražiť na feeder alebo položenú v blízkosti prekážok. Nebojte sa hľadať ich aj pri ústiach prítokov, kde môže byť voda o štipku teplejšia a kde sa zhromažďuje drobná rybka. Mieň. Nočný lovec v studenej vode. Ak máte radi výzvy, zamerajte sa na mieňa. S príchodom chladných dní sa jeho aktivita zvyšuje. Hľadajte ho na dne v hlbokých úsekoch riek s kamenistým dnom. Na čo ho chytiť? Jednoznačne na dážďovku alebo menšiu rybku nastraženú pri dne. S nástupom súmraku sa jeho šance výrazne zvyšujú, takže ak ste nočný vták, toto je váš cieľ. Jalec hlavatý a podustva. Využite jemnosť. Tieto ryby sú v studenej vode stále aktívne, aj keď opatrnejšie. Hľadajte ich v prúdoch, pod prevismi a mostmi, kde sa cítia bezpečne. Použite jemné plavačkové alebo feederové zostavy. Na háčik patrí malý kostný červ, patentka, prípadne kus syra alebo kuracej pečienky. Krmenie by malo byť minimálne a bodové, aby ste ryby neodplašili. Teraz sa pozrime na to, prečo budú podmienky také, aké budú. Počasie. Chladná prehánková lotéria. Na utorok 25. novembra nám počasie na Slovensku pripraví pravú jesennú atmosféru s nádychom zimy. Teplota vzduchu sa bude pohybovať okolo 0 až plus 2 stupňov Celzia, s nočnými mrazmi až do minus 3 stupňov Celzia. Čakajú nás zmiešané zrážky, miestami dážď, miestami sneh alebo mrholenie. Tlak vzduchu bude nízky, okolo 967 hektopascalov a čo je horšie, bude mať tendenciu klesať, čo rybám na nálade nepridá. Vietor bude mierny, severozápadného až východného smeru, s rýchlosťou 4 až 16 km za hodinu. Takéto nestabilné a chladné počasie s poklesom tlaku často spôsobuje, že ryby sa sťahujú do hĺbších, stabilnejších vrstiev vody a ich aktivita klesá. Budú ostražitejšie a nebudú tak ochotné brať. Teplota vody, chladné vody konca jesene. Teplota vody v slovenských riekach a nádržiach sa bude pohybovať na úrovni 3 až 4 stupňov Celzia. Tieto hodnoty sú typické pre neskorú jeseň a začiatok zimy. Studená voda spomaluje metabolizmus rýb, čo znamená, že nepotrebujú prijímať potravu tak často a vo veľkom množstve. Preto je dôležité klásť dôraz na správnu prezentáciu nástrahy a trpezlivosť. Fáza mesiaca, dorastajúci kosák. 25. novembra bude mesiac v fáze dorastajúceho kosáka s približne 25% osvetlenia. Mnoho rybárov verí, že fáza mesiaca má vplyv na aktivitu rýb. Dorastajúci kosák, najmä hneď po nové, je často spájaný s nižšou aktivitou, hoci nie je to pravidlo bez výnimiek. Hovorí sa, že ryby sú opatrnejšie, takže jemnosť a trpezlivosť sa dnes vyplatia dvojnásobne. Celková aktivita rýb, opatrné branie. Na základe týchto podmienok môžeme očakávať slabý až stredný kľúč. Ryby budú opatrné, sťahujú sa do hlbších miest a ich branie bude menej výrazné. Prudký pokles tlaku, nízke teploty a zmiešané zrážky im na chuti nepridajú. Avšak dravce ako šťuka, zubáč a mieň, ktoré sa pripravujú na zimu alebo skoré jarné neresenie, môžu byť pri správnej taktike stále aktívne. Tiež studenovodné druhy ako jalec hlavatý a podustva budú hľadať potravu
aj keď s väčšou opatrnosťou. Takže, moji priatelia, utorok 25. novembra 2025 roku to nebude ten najjednoduchší deň na rybách, ale s týmito tipmi a trochou šťastia sa určite dočkáte úspechu. Nezabudnite sa teplo obliecť a užite si každý okamih pri vode. Nech vám to berie, ako sa hovorí, ani chvost, ani šupina. Dajte mi vedieť v komentároch, aké sú vaše plány na tieto dni a aké triky používate vy pri chladnom počasí. A ak sa vám moje prognózy páčia, nezabudnite dať like a odber, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie video.